Čaute, vítam vás u ďalšieho videa a dneska ideme hrať Subnautiku. Po nejakom dlhom čase som sa rozhodol, že poďme natočiť, hej. A boli tam nejaké problémy s mojím PC, ale to ja teraz neriešim, hej, to a neviem všetko rozprávať. No a dneska sa ideme pokúsiť dokončiť Subnautiku. Ovšem, potrvá nám to nejaký čas, hej, že určite nám nejaký čas potrvá. A potom by sme sa ju pokúsili dokončiť. No a potom, keď by sme ju dokončili, tak budem hrávať trošičku Subnautiky alebo Minecraftu. Ovšem, ak sa to video bude páčiť, nezabudnite zanechať like a odber. A ak chcete hrať, aby som hral nejakú inú hru, tak napíšte do komentu. Bez ďalšieho zdržovania, poďme na to. No, takže ideme teraz získať rubíny trošičku. Lebo ako vidíte, máme odomknutý teda ten Cyclops. A už ho môžem postaviť, ale chcem získať MK1, lebo som tu našiel vchod do... Neviem, ako sa to volalo, si nepamätám teraz, ako to volá, no, ale tam sa teraz našiel vchod. No ale dúfam, že by sme mohli nájsť nejaké pekné miesto, kde by sme mohli nájsť nejaký rubín, ne? No. Lenže kým tu niečo nájdem, tak to prejde aj 13 rokov, no. Takže počkám, musíme ešte dať niektoré prejsť. A skúsime pozrieť, či tu je niečo. By the way, ak neviete, kde sa teraz nachádzam, ovšem, pre ktorých to určite nebudú vedieť, toto je Blood Kelp Zone, ktorá sa nachádza oproti Aurory. V podstate na ľavej strane, aby ste išli ďaleko, tak tam by ste to našli. A tu je vchod, tu ďalšie, nie, to nie je Dead Zone, ale neviem, ako to bola, už si nepamätám. Subnautiku som už dosť dlho nehral, hej. Ale hral som to akože pred niekoľkými dňami, ale tu som už dosť dlho nebol. A tu je tento, tam ostaň. Dobre. Rýchlo toto zoberme. Dobre, myslím, že máme 3. Jo, máme 3, dobre. Poďme teda nazad. Počkaj, mi sa tady páči tady, aha. Teraz zase ideme nájsť všetky, ne? Ideme rovno MK2 robiť, lenže MK2 potrebujeme nikel. Dobre. Tak ja sem teraz dostanem nazad do bejsky a ja sa nám teda ozvem, keď budeme bejsce. No dobre, sme teraz späť. No, dobre, teraz, čo budeme asi potrebovať teraz spraviť, je zistiť, kde som ja podával ten vehicle bay, ale teraz si už nepamätám, kde som sa dal. Nejaké veci, tu nič takého. Kde by tady? Tady je voda, teda jedlo. To nič, tady? Nie, tady? Jo, tady, dobre. Poďme to teraz spraviť, asi teraz, aby sme to už mali teda pokoj. To rýchlosti postaviť. A pôjdeme asi na to ďalšie. A typujem, že vás teraz akože oslepím pri tomto. Poviem takto. No dobre. No dobre. Poďme spavnúť teda ten Cyclops. Nice. Dobre, dal som trošku, som zmenil trošku zvuk. Ale máme konečne Cyclops, takže pekne. Pekne, to teraz rušíme a ideme na toto. A myslím, že toto mám, ale neviem. No dobre. No dobre, poďme teda vyskúšať, ako to vyzerá. Sorry, že to budem niektoré také, že cut, len kvôli tomu. Lebo nastavujem teda tú hru, takže preto. A teraz som zistil, že mne chýba niečo. Dobre, poďme si teda presnúť Cyclops. Dobre. Stále, že C dole, Space hore. To je čo? Dobre, to som sa pozrieť. Poďme vycúvať, poďme si dať vedľa bejsky. A keby som mohol natáčať na Xboxe, tak by som tú hru aj dokončenú, lebo akože tam mám už všetky achievementy. Tak. Vypneme ešte, jo, to. No dobre. Poďme teda získať ten plastilingot. Ale nebojte sa, všetko je pripravené. Ja mám úplne všetko pripravené ešte. Tady je lithium a tady som to videl. Toho som chcel ešte zobrať a idem byť
vytvoriť... Tady máme ešte titánium, jo. Takže poďme rýchlosti toto pobrať. No. Poďme ich vytvoriť. Tak. No dobre, ešte poďme jednu vec. A... Poďme teda dať ten MK1. Aby sme mohli mať. A ideme popozerať, ako môžeme ísť hlboko vlastne teraz a ako budeme môcť ísť potom. Bo teraz to neviem. Sme 500 metrov, jo. Tak teraz ideme si vytvoriť ešte ten tok. No. Dobre. To môžeme dať semka. A môžeme si 900 metrov. Dobre, ja si môžem si to dať Seamoth a ja sa vám potom materiál asi ozvem. Dobre, robím si ešte túto vodu. A... musím sa nájsť napiť. No dobre. Chcel som ešte zobrať náš Seamoth. Neviem si prečo to mám tak pomenované, že SSA. A to je proste také meno. Všetko pomenúvávam. SSAM, hej, to je SSA Mini. Tento Cyclops sa má volať, že SSA, súčasne, hej. A Proud Suit sa má volať SSA, hej, akože Proud. Proste také random mena som dal. Môžem sa si teda pomodifikovať teda. A dáme teda si, že celkovo na maximum biela. Poviem, to bude 100-krát lepšie. No dobre, poďme ísť. Môžeme ísť. Temka. Všetko bíle. Stripe, dáme bílý. Tak, name, tak, dobre. Nie, tak, dobre. Perfektne. No dobre. Poďme teda tu ten Blood Kelp Zone a... ja sa vám teda osvedám asi keď tam budeme, lebo to kým tam zajdeme... tak, to trošičku aj potrvá, no. Takže ja sa vám idem dostať. A ja sa vám asi ozvem, keď tam budeme. Lebo to trošičku potrvá, no. Ale myslím, že to je asi jedno, že by som to katnul. Á, to je jedno, hej. Proste chápete, no a uvidíme, hej. No a už sme tu. Takže. Som zvedavý. Jaké to tu je. Jaj. A ty to pozná, veď tady som ja chodieval. A nejako sa mi zdá, že ma toho dvíha. Je tady niekde? Nikde. Myslím, že to je nejaký Ghost Leviathan, ale sa mi zdá, nie? Zdá si. Ale tu mám môžeš... jo, tady je, tam je. Nevšímať si ho musíme. On si aspoň nebude všímať. Ale že nerobí, lebo on nás posúva. Chod doľava! No posúvam, ja ho berem so sebou. Ja proste toho Leviathana berem so sebou. Au. Posuň ma, no, vidíš. Už robí damage, dobre. Ja také, ideme. Nejdeme nikde, no, ze v piči. No, pekne. Veď, nechod za mnou ako ty nejaká mačka. Kamo. Počkaj. Ideš tá choď. Počkaj, ak ideme to zadu, tak... Tak, Rick for Silent Running, on nebude vedieť, teraz sa skryl. Myslím, že sme ho takmer zabili, ten fantastiku. Odkedy môžeš ísť cez zem? Pre nich nefunguje. Dobre, musíme ísť do ďalšieho levelu. Inakšie... sme mŕtvi, lebo je mu to jedno. To nám nepomôže ani Rick for Silent. Pekne. Ale myslím, že sme utiekli. Ha? On je za nami ale.
Musím ísť ďalej. Kámo, ja musím ísť ďalej. Ak nepôjde ďalej, my sme mŕtvi. Hej, môže, počkaj. Dole. Dobre. Sme pôjde, my tu na nemohol ísť. Vypni motor. Sem, dobre, ďalej, hop. Ber. Kde je si oheň? Kámo, my sme mŕtvi. Nie sme. Koľko je HP? Máme málo HP, dobre. Začnem vypnúť motor, on bude v pohode asi. My sme na nejakom metrích? 800 metrov, dobré. Poďme ešte nižšie, myslím, že by sme mohli ísť aj do ďalšieho levelu, ale neviem. To nie je vchod do ďalšieho levelu, je. Kámoško, ak to je ďalší... Nie, tu už je láva. Nie, to nie je láva, what? Ale myslím, že už asi maximum, kde môžeme ísť. Počkaj, hľadáme nikel, jo? Nikel. Preto je tak pomalý, lebo hľadám nikel. Ale asi budem musieť ísť nižší. Prosím vás. Tam nejdeme, lebo tam je určite ďalší, to ja ti poviem teraz na 100%, som je ďalší. Idem v rýchlosti opraviť túto ponorku a budeme hádať, že v pohode. Kým narazíme zase na ňo. Toto je, kámoško, zábavná hra. Ty kokos. No, to je posledný, dobre. No, dúfam, že to bol aj posledný. Môžeme ísť teda ďalej. No, poďme ďalej asi. Koľko mám 570%? Dobre, poďme. Kámoško, na nás budeme musieť ísť týmto emergency speed, kámoško, lebo my budeme inakšie mať. Mne sa to nepáči, že neviem, kde sa nachádza nikel. Terrain scans indicate this biome contains unusually high concentrations of organic and fossilized remains. Tady by možno, že aj mohol byť tento, jak sa to volá, nikel. Môžem skúsim pozrieť. Náhodou, ale myslím, že by mohol byť. No, máme tu na rubíny, tie poberem určite. Tie sa mi hodia, ale je tady niekde nikel. Robí nejaký defit? Jo, ale robím len, ale taký menší, ale to nevadí. No dobré. No. Ale tu určite bude nejaký nikel, lenže troška bude asi ďalej podľa mňa. Asi zoberieme asi toho malého. Takže by som si niekde tu nechal ponorku podľa mňa. Poďme, čo potrebujeme na MK2? To nie je také, že bezpečné, ale tak, čo už? MK3, dobré. Musím to vyťahnuť, lebo by mi vybuchla ponorka. Dobre, poďme asi zobrať ten Cimo a... poďme tak. No. Musíme dať aspoň MK2. A potom by som už dal potom ďalšiu, potom by som už skončil túto epizódu. A zajtra by som natočil ďalšiu epizódu a bolo by super. V takomto dlhom čase si už naozaj nepamätám, ako dlho som natáčal. Ale dlhšie než hodinu. Nikel. To je nie nikel náhodou? Kričerek. Môžem si teda hľadať ďalej, lebo tady asi nebude nič. Čo je tady? Tady ďalší. Dobre, mám. Dobre. No, na konci som musel skončiť všetky veci a zomreli sme. Ovšem ostavujem nejaké veci, máme plný inventár. No a tam sme zomreli. Ovšem, ak sa to video páčilo, nezabudni zanechať like, odber. A vidíme sa na budúce. Čau.